Čau, tu je Tomáš Kubík. Dneska by som vám chcel ukázať môj ďalší svet, ktorý sa volá Best Tennis Player Ever. Takže prepnem si na mieru, mám na mieru milnú a dúfam, že ma počuje. Ale mám call, čo je dobrá správa pre mňa. A na toto teraz... Na to teraz budem robiť, že viacej gameplayov, teda gameplayov, neviem sa povedať, že gameplay. No budem tu robiť survivaly a tak. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Ja mám 56 fakli, no. Ani chcete tu poupratovať, takže... Drevo si vyznala, za sebe kamenný klopač. Železo nemám, takže ideme na to. Ideme sa vyzať za skinky. Ups, to som nedomyslel. Mojou provizornou cestičkou. Svak, svak, svak. Dobre. A tá jaskyňa bola neviem kde. Takže som sa zase dohodol. Prčiť. Tam je. Aha, tam sa dostanem tak. Dobre. Dobre. Prdele. To som mal jumpnúť. Jo. Bože. No. No, tak toto sa nedá považovať za jaskyňu. To je láva. A hore nad ňou. Nechal som sa hrať v láve, doprčiť. Kde to je? Tady padni. Aha, tu dole je to. Nie, tam to je. Či kde, neviem. Sakra. Tam to je. Tam som videl ten koul. Koul bol pre mňa úplne. Uá, tu to je. Tu je nejaká. Tak ale ideme tam normálnou cestou. Ne. Tu je. Tu je. Tu je koul. Tam to pokračuje ďalej. My ideme sem. Ah, iron. Dobre vedieť. Aspoň budem mať. Super, mám na meč. A toto končí, ale osvetlím si to tu. Koula máme dosť. Prídem si ho zobrať, možno. Joj. Toto je široké. Nie, ja asi sem. Toto ide hore a tu sa to končí, takže toto není moc. A aj no, som to prehliadol. A tu dosť. Fakt, že dosť. Wow! Super, koľko mám ironu? 8, jo. Tak pokračujeme sem. Wow, nie to ide to nižšie, to sa mi páči. Tam je ďalší iron. Tam dole to osvetlené, tak je tam je láva. Super, ďalší iron. Pravidlo číslo 1, nikdy nekopte pod seba rovno do Minecraftu v Minecrafte. Idem to tam dole zliesť. O, toto mi nepomohlo. Neviem, osvetlím to tu, nech sa nebojím. Tam musím iba skočiť, že? A bojím sa. Ale som na mieru milovnej, tak. Wow. No, je toho dosť. Riadne. 41, keby som šiel hlbšie. Už sa asi dá, tak idem. Tam dole je láva. A to je koniec nášho dielu, takže čaute.